몰라, 저 너희. Nechápem, prečo som každý týždeň tak nervózny. Ak toto vyšetrenie dopadne dobre, oficiálne mi vrátia môj život. Neviem, v akom bude stave. Ale nevadí. Som pripravená na všetko. Jenny? Pán Kittler? Zdravím. Krvné testy. Tvoje krvné testy, Jenny, sú výborné. Lumbalka je tiež OK. Takže je všetko v poriadku? Nech povie čokoľvek, prežijem to. Budem sa smiať, baviť sa, užívať si prázdniny, jesť zmrzlinu, možno aj predávať. Beriem si svoj život násilím. Aj keby ma to malo zabiť.